Na tlačovej konferencii poslancov za stranu Hlas, sociálna demokracia. Dnešnou témou je kauza Sulík, nové zistenia. Odovzdávam slovo pánovi predsedovi strany Petrovi Pellegrinimu. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, po necelú hodinu, asi o 14. hodine, zvolal tlačovú konferenciu minister hospodárstva a vicepremiér slovenskej vlády Richard Sulík. A pravdepodobne bude rozprávať o svojej kauze. Hoc, ja sa k nej hneď vrátim, by som viac privítal, keby sa minister hospodárstva dnes postavil pred slovenských novinárov a slovenské televízie a začal rozprávať o tom, čo ide robiť so situáciou, ktorá nastáva v slovenskom hospodárstve. Ako mieni slovenská vláda zareagovať na dnešnú informáciu slovenských potravinárov, ktorí avizovali, že potraviny môžu vzrásť ich ceny až o hrozivých 10 až 20 %. Opakujem, o 10 až 20 %. Očakával by som, že ako podpredseda vlády spolu s príslušnými ministrami nám povie, ako mieni vláda reagovať na dnešnú alebo výzvu posledných dní lekárskych odborov, ktoré oznámili, že až 2500 lekárov na Slovensku je pripravených v prípade nespokojnosti so stavom zdravotníctva a nedoplnení finančných zdrojov na budúci rok zo štátneho rozpočtu do tohto rezortu. 2500 lekárov je pripravených odísť do dôchodku a opustiť tak slovenský systém zdravotníctva, čo by bola zásadná rana pre slovenské zdravotníctvo a schopnosť poskytovať občanom Slovenskej republiky kvalitnú zdravotnú starostlivosť. Žiaľ, on nám bude dnes po jeho návrate zo slávneho Dubaja hovoriť asi o svojej kauze, a preto dovolte, aby sme aj my, možno aj vám, ponúkli určité námety na otázky, ktoré sa budete môcť dnes od druhej Richarda Sulíka spýtať, a bude aj nás, aj slovenskú verejnosť veľmi zaujímať, ako na tieto otázky bude odpovedať. Nechcem sa už vracať k tomu, že celé to expo a celá prezentácia Slovenska je naozaj jedna hanba za hanbou. Najprv sme ho otvorili neskoro, neboli sme schopní to otvoriť ani na čas. Potom tam máme reštauráciu, kde nenájdete pomaly ani jeden slovenský produkt. A kde to zachraňuje potom trápne vicepremier tejto vlády, ktorý v tričku SAS varí halušky v pavilóne. A zatiaľ podľa médií dá najväčší úspech slovenskej expozície je v Expo, je návšteva dvoch manželov z jednej nemeckej reality show, ktorú naše médiá odprezentovali ako zásadný úspech, lebo Robert Geisen aj so svojou polovičkou si sadli do nášho nefunkčného vodíkového auta a tešili sa, že kedy si ho budú môcť niekedy kúpiť. No tak toto je zatiaľ výsledok činnosti prezentácie Slovenska na čele s našim vicepremiérom. No a potom sa to začalo pekne zamotávať. Evidentne už Richardovi Sulíkovi zachutilo, že v tom Dubaji je mu dobre a chcel to ukázať aj svojim rodinným príslušníkom. A potom sme sa len vďaka uniknutým pasom dozvedeli, že na výlet do Dubaja zobral aj svoju dcéru. V poriadku. Keď sa na to prišlo, okamžite sa objavila na verejnosti aj zmluva, v ktorej samozrejme dotyčná dcéra je označená za veľkú odborníčku na energetiku a ktorá má zmluvu s ministerstvom hospodárstva presne len na ten dátum od letu až po prílet naspäť na Slovensko, s tým, že ministerstvo hospodárstva je povinné uhradiť samozrejme všetky náklady spojené s touto cestou. Keď sa na to prišlo, samozrejme Richard Sulík pravdepodobne dnes všetkým oznámi, že to všetko zaplatí, že to jeho dcéra tam išla iba tak a že chcel s ňou stráviť príjemný čas a že ho to ešte aj teší, že s ním bola, lebo nemá na ňu čas, lebo je minister a pracuje od rána do večera. Zatiaľ takúto rozprávku sme od neho počuli. No ale medzi tými cestujúcimi v tom vládnom špeciáli boli aj ďalšie osoby. A ukazuje sa, že bol medzi nimi aj advokát alebo majiteľ advokátskej kancelárie, ktorý má nielen zmluvu s URSom na nejakú sumu, ale je to aj miesto, kde si vykonáva alebo doteraz vykonávala svoju koncipientskú prax aj dcéra pána vicepremiéra Richarda Sulíka. To znamená, za odmenu za to, že jeho dcéra u ňoho môže robiť koncipientúru, tak ho samozrejme odmenil veľkým kontraktom s URSO, ktorý priamo spadá pod Richarda Sulíka. Zároveň ho odmenil výletom do Dubaja. Tiež ho v zmluve označili za odborníka na energie a obnoviteľné zdroje.
tiež má zmluvu s ministerstvom hospodárstva presne len na čas tohto výletu. Takisto má zmluve uvedené, že mu budú uhradené všetky náklady a výlohy spojené s touto cestou. No a čo je ešte najlepšie, že tých odmien pre pána advokáta, ktorý sa mu tak stará o jeho dcéru, aby nebolo ich málo, tak dotyčný pán advokát je aj členom predstavenstva slovenských elektrární, je pravdepodobne podpredseda predstavenstva alebo člen predstavenstva už od roku 2020. Je to druhý podpredseda podľa výpisu z obchodného registru. Je to opäť nominácia, ktorú priamo jediný akcionár Richard Sulík vymenoval tohto pána doktora do takejto vysokej funkcie, z ktorej mimochodom aj si slušne zarobí, pretože aj za minulý rok, hoci bol vo funkcii podpredsedu slovenských elektrární, podpredsedom predstavenstva len mesiac aj 10 dní, tak podľa majetkových priznaní, ktoré sú zverejnené, si zarobil tučných 8156 eur len za ten jeden mesiac a pár dní, ktoré strávil vo funkcii podpredsedu predstavenstva slovenských elektrární. Uvidíme, aký bude jeho tučný a fajnový honorár za rok 2021, ale to sa dozvieme až budúci rok, keď zverejní svoje majetkové priznania. Ale možno vám Richard Sulík dnes na tlačovej konferencii povie, aká je mesačná odmena podpredsedu predstavenstva slovenských elektrární, konkrétne tohto pána doktora Ziga, ktorý sa stará o jeho dcéru, ktorý s ním lieta do Dubaja, ktorý má tučné zákazky na Urso a zároveň za odmenu dostal aj pozíciu podpredsedu predstavenstva slovenských elektrární. Zároveň sa už po chodbách parlamentu šuška, a tu by som poprosil vás možno o tú investigatívu, že pán podpredseda predstavenstva má zmluvu nielen s Ursom v rámci jeho právnickej kancelárie, kde vykonávala koncipientúru jeho dcéra pána Sulíka, ale že údajne už má podpísanú jeho právna kancelária zmluvu aj so samotnými slovenskými elektrárňami zase na tučnú a zaujímavú sumu. Dámy a páni, toto sú veci, ktoré jednoducho môžeme označiť za klientelizmus a rodinkárstvo úplne v priamom prenose. Ja neviem, čo ešte musia vyvádzať členovia vlády Slovenskej republiky, aby sa pod niektorým z nich začala triasť stolička. Veď toto je tak do neba volajúce, že jednoducho aj ten let, veď ten let už dobre, to lietadlo tam letelo a či tam bolo o dva kufre viac alebo menej, to tomu lietadlu je úplne jedno. Ono spáli toľko isto kerosínu a či je tam opäť ľudí viac alebo nie, ani to by ma možno netrápilo. Ale takto, ako je to trápne spravené, ale zároveň, že sa ukazuje, že dcéra pána vicepremiéra robí koncipientku v kancelárii právnika, ktorý má dobré zákazky so štátom a ktorý za odmenu dostane ešte aj post v slovenských elektrárniach. Veľmi lukratívny, viete, koľko by tam radi sedeli za takú odmenu. Tak to už naozaj zaváňa niečím, čo si môžeme vysvetliť rôzne. Či sa takto pán minister neodmenuje právnickej kancelárii za to, že mu z céry spravia právničku, pretože viete veľmi dobre a povedia vám to všetci, ktorí vyštudovali právnickú školu, aké je ťažké nájsť si vôbec miesto, niekde robiť koncipienta. Ako advokáti naozaj neúplne značením týchto koncipientov berú. Dokonca málo ktorý z nich má aj platba, dokonca sú aj prípady, že koncipient ešte musí platiť právnickej kancelárii za to, že môže byť u nich napísaný na zozname a vôbec to, tú svoju prax povinnú tam absolvoval. Tak sa pýtam, nech nám Richard Sulík odpovie, či toto je normálne. Že ľuďom, ktorým dáva štátne zákazky, ktorí sa dostávajú na štátne funkcie a pozície vo veľkých štátnych firmách, či je normálne, že u takýchto ľudí je jeho dcéra, ktorá robí tam koncipientku alebo doteraz robila. Pretože zdá sa mi, že postupne, ako sa odhalujú tieto veci, tak všetko sa začína rozprávať. To bolo, už ukončila, už nebude, už zaplatí a tak ďalej. Je to podľa mňa naozaj vážna vec, ak sa potvrdí, že tento dotyčný pán má ešte zmluvu aj so samotnými slovenskými elektrárňami. Prosím, pýtajte sa, nech to sa preverí a nech sa to zistí, tak je to škandál, po ktorom naozaj minister musí veľmi zvážiť zotrvanie vo svojej pozícii. Ja chcem naozaj požiadať predsedu vlády Eduarda Hegera, aby vyšiel spod toho, ako som minule v jednej televízii povedal, spod toho lopuchu, kde je učupený a skrytý, aby náhodou nič nemusel riešiť a aby urobil poriadky s ministrom hospodárstva, aby ho vyzval, aby okamžite celú situáciu vyriešil a vyvodil z toho aj politickú zodpovednosť. Pretože tu naozaj už politická latka je tak nízko postavená, že tu si už tí ministri môžu naozaj robiť hocičo. A my sa na to len pozeráme a všetci to len tolerujú. A už vôbec nehovorím o kvalite výkonu práce, kedy
Minister nerieši to, čo riešiť má, to, čo spôsobuje obrovské napätie a nervozitu slovenskej spoločnosti, ale on nielenže je v Dubaji už neviem koľký krát a potom na prekrytie svojej neschopnosti príde zase s nejakým kilečkom, ktoré nemá ale absolútne nič s podporou hospodárstva, so sanovaním ťažko skúšaných sektorov. Teraz počas tretej vlny, kedy je 36 okresov v čiernej farbe, kedy všetky prevádzky gastra a iných musia byť zatvorené, nevedia, čo s nimi bude, či sa dostane nejakej pomoci, tak tento pán sa opaluje a varí halušky v Dubaji a tu na Slovensku nemá kto riadiť túto krajinu, pretože premiéra nemáme. Slovensko reálne nemá premiéra, pretože neviem, kedy ste ho naposledy videli a či vôbec ste ho počuli niečo zásadné povedať. Preto žiadam, aby vystúpil pred verejnosťou, aby povedal, či považuje takéto správanie svojich ministrov a takéto rodinkárstvo za normálne a či mieni s ministrom Sulíkom niečo spraviť, respektíve, či nám oznámi, že ho požiadalo rezignáciu z pozície, aby nerobil hanbu nielen Slovensku, lebo tu už spôsobuje, podobne ako Igor Matovič na medzinárodnom poli, ale jednoducho, že nebude tolerovať predseda vlády takéto správanie sa. A treba a chcem požiadať vás, novinárov, aby ste ho o druhej s týmito otázkami konfrontovali. Aby ste sa ho pýtali na to, či toto všetko, čo sme my tu povedali a čo sme iba prezistili z verejne prístupných zdrojov, je pravda. A či je pravda aj to, že dotyčný pán môže mať ešte ďalšie zmluvy, ktoré získava len vďaka tomu, v akej je pozícii a koho je nominantom. Je to nonsens, je to škandál. A ja si myslím, že je to ďalší z dôvodov na to, aby Richard Sulík skončil na stoličke vicepremiéra a ministra hospodárstva. Nechcem naozaj ani sa len pomyslieť si na to, čo by som ako predseda vlády musel robiť a čelil by som akýmkoľvek tlakom a atakom od vás každú stredu pred vládou, po vláde a všade, kde by ste ma stretli, keby toto urobil niektorý z mojich ministrov. Akým prípadom by ste ma boli, akým štýlom by ste ma tlačili do nejakého zásadného vyhlásenia a rozhodnutia. Žiaľ, prosím, urobte to aj pri tomto našom neschopnom premiérovi a skúste dotlačiť k nejakému jasnému postoju. Nech sa vyjadri, čo si myslí o tomto správaní sa povýšeneckom, arogantnom ministra Sulíka, ktorý už dávno vie, že starobu na Slovensku žiť nebude a preto sa tak v Slovenskej republike aj správa, čo ma veľmi mrzí. Ďakujem pekne. Viktória Nemetová, Teatri. Pán predseda, uvažujete nad tým, že by ste pána Sulíka aj odvolávali, po prípade zvoláte mimoriadnu schôdzu? Pán Sulík bol odvolávaný pred týždňom, kde získal 83 hlasov koaličných poslancov. Počkajme si, ako sa zachová predseda vlády a samotný Richard Sulík. Ale nevylučujeme ani túto možnosť, že ak sa budú potvrdzovať ďalšie a ďalšie veci a zistenia ohľadom jeho aktivít, tak možno, že bude opäť tému na rade aj znovu zvolanie schôdze na jeho odvolanie. Ale zatiaľ by som naozaj bol rád, keby konečne si normálnu úlohu, čo sa týka členov vlády a ich správania, už vykonával predseda vlády, ktorému to spadá do kompetencie a nespoliehal sa, že my mu to ako tu opoziční politici vyčistíme a že mu budeme robiť za neho tú robotu. A ako vnímate situáciu v Piešťanoch, ktorá sa dohrala včera? Ako vnímate zásah policajtov? Chcem z tohto miesta povedať viacero vecí. Ja som naozaj s veľkou nevôľou pozeral včera ten videozáznam, ktorý sa šíril po slovenských sieťach, ale musím povedať úprimne, že som sa nepriklonil ani na jednu, ani na druhú stranu. Pretože ak občania sú právom naštvaní na túto vládu, ak sú unavení, ak sú vystresovaní a ak sú naozaj už v niektorých prípadoch až zúriví, tak musia svoj protest prejaviť stále v rámci zákona a nejakým spôsobom v rámci našich zvyklostí a ústavy. Nie je správne, a chcem požiadať občanov Slovenskej republiky, ľudí, ktorí tu žijú, aby nevyvodzovali taký zlý nejaký pohľad na vec, že tým, že prestanú dodržiavať hygienické opatrenia, že tým nejakým spôsobom vyjadrujú odpor voči vláde. Ak je raz predpísané dopredajne rúško alebo respirátor, tak ho prosím nosme. Nenosíme ho tam kvôli vláde, ale nosíme ho tam z úcty k tým, ktorí tam pracujú, ktorí tam predávajú, ktorí tam sedia za pokladňami. Nosíme ho z úcty k tým, ktorí tam nakupujú a majú strach o svoje zdravie a je našou povinnosťou robiť všetko preto, aby sme nepredstavovali žiadne riziko nákazy. Preto chcem požiadať ľudí, aby nevytvárali na vládu tlak, domnievajúc sa, že keď budú ignorovať opatrenia pandemické, že tým vláde uškodia. Tým uškodia pravdepodobne viacej sebe a svojmu okoliu ako vláde. S vládou to ani nepohne, však vláda to má úplne, vidíte, kde tí úplne žijú v inom svete. Skôr naopak chcem požiadať aj príslušníkov policajného zboru, aby sa snažili
naozaj primerane reagovať na tieto aktivity, tam, kde je to možné, viac deeskalovať to napätie, pretože vidíte, že zásah, hoc možno podľa zákona aj oprávnený, spôsobí obrovské množstvo napätia a aj myslím si, a môže dokonca ešte viacej spôsobiť určitý typ agresie u ľudí a to nie je podľa mňa to, čo momentálne Slovensko potrebuje. Preto by som naozaj chcel ľudí požiadať, aby sme sa trošku ukludnili. Viem, že to je ťažké, že mnohí sú už nervózni, unavení, ale rešpektujme sa jedni druhých. Nech nevzniká tu súboj medzi očkovanými, neočkovanými. Nech tu sa nerozdeľuje spoločnosť takýmto spôsobom. Naozaj sa snažme, aby sme boli zdraví, aby sme ľudí delili na zdravých a chorých, nie na očkovaných a neočkovaných a aby sme našli nejaký spôsob spolužitia tak, aby sme sa navzájom tolerovali, ale dodržiavali také pravidlá, aby sme čo najmenej ohrozovali tých, ktorí sa touto chorobou môžu nakaziť a ktorí môžu mať aj vážne dôsledky, po prípade až smrť. Jednoducho túto realitu vnímajme a naozaj budeme to musieť robiť asi aj my, pretože táto vláda sa ľuďom neprihovára, vláda s ľuďmi nekomunikuje, vláda prijíma rozhodnutie bez nich. Uvidíme, ako zareaguje na odporúčania konzília, pretože až rozhodnutie vlády je pre nás nejakým spôsobom záväzné, aby sme ho komentovali. Musíme si počkať, ako sa to všetko vyvinie, ale naozaj len pokoj a rozvaha pomôže teraz prekonať nám tieto veci, hoci môžeme o vláde myslieť, čo chceme. Ja by som ich tiež najradšej vyhnal zajtra z úradu vlády. Ale nebudem to robiť tým, že si teraz odmietnem dať do obchodu rúško. Ja keď sa vrátiam zo zahraničia, tak ak som nezaočkovaný, tak idem na 5 dní do karantény, zaregistrujem sa do e-hranice a idem si na 5. deň urobiť PCR test. Lebo jednoducho rešpektujem nariadenia, ktoré, hoci môžem o nich myslieť, čo chcem, ale jednoducho raz platia, tak je našou povinnosťou ich dodržiavať. A preto nie je správne, ak ľudia budú chcieť prejaviť odpor vláde tým, že nebudú dodržiavať protipandemické opatrenia. Tým ešte raz nepoškodia vláde, môžu poškodiť sebe, môžu poškodiť svojim blízkym, svojmu okoliu. Dobrý, Jan Rých, RTVS. Môžete konkrétne povedať, o koho ide v prípade toho advokáta? Áno, to je, predsa je to verejne známa osoba a keďže on podáva aj majetkové priznanie, tak není to žiadny tajný človek. Je to Judr Radoslav Zigo. Judr Jaroslav Zigo, Radoslav Zigo, ktorý je prvým podpredsedom predstavenstva Stredoslovenskej energetike, je a koná za advokátsku spoločnosť SRO IUS AEGIS SRO, ktorá má zmluvu s URSOM podpísanú na zastupovanie. Je to pán doktor Radoslav Zigo, ktorý má aj zmluvu o spolupráci s ministerstvom hospodárstva práve na tento let a výlet do Dubaja a o ktorom sa šepká, že má pravdepodobne aj zmluvu ešte aj so slovenskými elektrárňami, v ktorých je sám členom predstavenstva. No tak to už by bol asi vrchol a nonsens. Ale to samozrejme potvrdenú túto informáciu poslednú nemáme, len sme ju započuli ako klebetu tu v kuloároch, ale je na vás, aby ste to zistili. Tú informáciu máme z koaličných kruhov. Vy ste boli aj podpredseda vlády pre informatizáciu, ak si dobre spomínam. Ako hodnotíte to, že vôbec tie dokumenty unikli, to, že sa posielali citlivé údaje, ako sú diplomatické pasy cez nezabezpečený server, prípadne nemal by to mať štát nejaký, nejakým spôsobom vyriešené? To je chyba tých, ktorí s týmito údajmi manipulovali. Samozrejme, že takéto údaje nepatria na nejaké verejné úložisko alebo na verejnú sieť nezabezpečenú, pretože viete, že štát je dennodenne pod terčom útokov hackerov. O mnohých tých hackerských útokoch sa neinformuje, ale to sú stovky tisícky snách o penetrovanie sa do vládnych systémov a do vládnych sietí, takže už aj stredne vzdelaný človek v oblasti nejakej kybernetickej bezpečnosti by mal ovládať, že citlivé dokumenty sa takouto formou neposielajú ani nezdieľajú. Je to chyba jednotlivca, ale možno to hovorí aj o tom, že je slabé povedomie u vedúcich štátnych zamestnancov o tom, ako narábať citlivými a dôvernými informáciami. Preto by pravdepodobne mali prejsť znovu nejakým preškolením, kde sa im má povedať, čo patrí ešte do verejnej siete a čo má fungovať len v zaistenej sieti GovNet, do ktorej nemá prístup nikto zvonka. Samozrejme, tým ľuďom dnes vznikli veľké škody, pretože si všetci dotyční, ak som správne pochopil, teraz budú musieť po návrate pasy zneplatniť a budú si musieť ísť dať vystaviť nové. Otázka je, čím to štát, keďže pochybil štát, urobí zadarmo, alebo si budú musieť za vystavenie nového platu aj platiť pasu. To je tiež otázka. Ja si myslím, že v tomto prípade, keď zlyhal štát a sám štát umožnil prezradiť tieto pasy, lebo to nie sú len štátni zamestnanci, tak mal by pokryť aj všetky náhrady na výmenu pasov týchto ľudí, ktorých dokumenty unikli. Ale je to obrovská chyba tých ľudí, ktorí si neuvedomili, ako majú narábať s citlivými informáciami a preto by bolo potrebné asi urobiť plošné preškolenie štátnych zamestnancov, ako v takýchto prípadoch postupovať. Dámy a páni, ak už nie sú ďalšie otázky, ďakujem vám veľmi pekne za účasť a želáme pekný víkend. Ďakujem. Dovidenia.